Toto ilustračné video ukazuje vrcholne rozvinutý proces, kde vyrábame organicky zmiešaný materiál na motorové palivo a následne na elektrickú energiu. Tento proces bol spracovaný špecialistami spoločnosti World Technical Solutions. Tvorí sa tak možnosť produkovať naftové motorové palivo excelentnej kvality. Vedecký výskum bol vykonaný na maďarských, slovenských a rakúskych univerzitách a prakticky bol zrealizovaný v maďarskom meste Győr pod názvom Synflex Logistics. Spoločnosť World Technical Solutions tu postavila ukážkový komplex v plnej technológii, kde môžu návštevníci vidieť osobne, ako sa vyrába elektrická energia z odpadového materiálu. Taktiež je možné vidieť, ako sa tvorí olej pomocou špeciálnej technológie a ten je vstrekovaný priamo do naftového motora, ktorý nadväzuje na technológiu depolymerizácie. Naftový motor spracúva palivo priamo, čo produkuje elektrickú energiu. Takúto továreň môžete postaviť všade, kde sa vyskytuje organický odpadový materiál, plastový materiál, odpad z jedla, poľnohospodárske smeti, ako aj použité oleje. Použitím našej technológie môžete využiť rôzny odpadový materiál a produkovať elektrickú energiu bez horenia, čím chránite životné prostredie. Dvojica takýchto energetických staníc môže vyriešiť problém tisícky ľudí v danej lokalite. Vieme tak vyriešiť problém väčších obcí. Pretože tieto energetické stanice spracúvajú odpadový materiál, my docielime v rovnakom čase dva ciele. Spracujeme veľa odpadu, ktorý iba ničí životné prostredie a produkujeme elektrickú energiu, ktorá zaistí rozvoj ľudí a obcí. Pre spracovanie a udržanie prevádzky môžu byť miestni ľudia školení a týmto sa naskytnú nové pracovné miesta.